A teraz bude nasledovať hodina telesnej výchovy. Naša telesná výchova je známa tým, že jedna skupina musí nosiť striktne určený úbor. Ak žiaci nemajú trenírky predpísané farby, biele tričko bez potlače, biele ponožky, alebo ak oblečenie v šatni nie je pekne uložené, môže byť z toho poriadny cirkus. Tam pod sú aj pri nástupe. Ale ako by to nestačilo. Dokonca vás kritizujú aj ako vyzeráte, pričom by to mala byť vaša vec. Veď predsa najlepšie to pochopíte, keď uvidíte nazornú ukážku. No, nastúpime žiaci. Žiaci, pozor. Jaké pozor? Pomiaž, tu kde ste? Tu, kde by som dal pozor? Žiaci, vlastne mi premohľať. Komu vravíte, mne alebo im? Žiaci. Žiaci, kde si dôjera nastúpiť? Prečo dvojraček? Ste len jeden rád. Žiaci, kde si rád nastúpiť? Počúvam. Pomiaž, naspäť. Ešte raz. Pomiaž, ktorou nohou vykračujeme? Ľavo. Tak prečo vykračujete vľavo? Vlastne mi premohľať. Vás sa tom nevravíte. Keď si tu? Im vravíte, ne mne. Žiaci, vlastne mi premohľať. Pani profesorka, 3 a 4 je pripravená na hodinu telesnej výchovy. Počte 4, chyba Joka na Kyšera. Pomiaž, vy viete na rád to 5. Aha, 5. A sa vám nepočítate zo cvičiaceho? Niekedy nie. Dobre, žiaci. Vráťte sa. Naspäť, Pomiaž. Ktorou nohou? Ľavo. Tak prečo pravou? Som pravák. Ľavo. Necvičiaci, vystúpte. No, chlapci, čo hovorí vnútorný holský poriadok? Piličko, akej farby ponožky majú byť? Čierne. Nie, Piličko, biele. Akej farby máte? Čierne. No, výborne. Čo, nemáte bielu doma, alebo čo? Tá, som zabudol. A ja zabudnem hlavu a uvidíte, jak to bude. Tirč, to prečo máte žlté trenírky? Oni boli čierne, ale doma som ich pral, vytiahol som a boli žlté. A prečo nedávate mamke prať? Mamka robí, tak si periem sám. Tak aj vidno. Ďakujem. Levák, akej farby tričko má byť? Biele. Akej farby máte? Čierne. Vidíme to všetci. No, chlapci, dneska to dosť o ničom, ale na budúce ešte raz tak a už máte zápis. Chlapci, dáme si 20 kolečiek okolo toho cvične, na rozbehanie. No, a syn, vy prečo necvičíte? Som si zabudol úvod. To jak môžete zabudnúť obor? Čo je to? No, to je jasné. To sa nečudujem. No, Hasan, vy keďže necvičíte, nedostávate zapis. Z toho dôvodu, že tu som pre vás nachystala športku, aj peniaze nepôjdete podať športku, ale tak, aby som si dal. Ale to presne spočítané, všetky tie čísla, čiže všetko, čo sa zvýši, tak mi vrátíte. Nech sa páči, môžete. No, chlapci, docvičíme. Juličko, čo? Nemládete? Juličko, koľko vážite? 89. 89, no, tak to je jasné. Juličko, pozrite sa. Čo tu máte? Brucho. Však vidíme, 89 kg. Á,
Ale pekné, ne? Akože nie. No. Dobre, chlapci, dáme si rozcvičku. Stavte sa predo mňa. Vytvorte páry. Jedný stojí rozkročmi, chrbtami k sebe a šipku ramien. Spažíme. Chlapci, ako to je spážiť? Keď poviem spážiť, tak dáte ruky na seba. No vidíte, že to viete, keď vám poviem. Chytíme si za bestia a preťahujeme jeden druhého cez seba. Výborne, raz, teraz druhý. Jasné, Filičko. Filičko, koho ste si vybrali za partnera? Chomiaka. Filičko, vy máte 89 kg, Chomiak má 45. Tvoríte pomer 2:1. No, Myslíte si, že Chomiakova chrbtica to vydrží? môže. Videli ste, že nie. No, Dobre, chlapci, pokračujeme vo cvičke. Zvráťte sa do jedného radu. Ideme naťahovať lítka. Takže ľavú nohu dáme pred seba. Pokrčíme pravú nohu. A upriame sa a naťahujeme ľavú nohu. Ľavé lítko. Áno, samozrejme, chlapci, opierame sa o pokrčenú nohu, nie o ľavú. Ale proste celý výč, štvrtá E. Dobre, vymeníme nohy. A to isté. Chlapci. Bieda s vami. Čo som vám povedal teraz? No je to jasné. Čiže vlastne až teraz som si všimla, prečo nemáte prezúky? Zabudol. No je výborne. A teraz keď si rozbijete hlavu, sa pošmyknete a... rozbijete si hlavu a... Čo ja mám robiť? Tak toto ja vám poviem, keď vy budete chcieť 20 000 pokutu. Dobre, chlapci, ideme posilňovať. Dajme si spod ležmo. Chlapci, čo je spod ležmo? Viete robiť kliky, chlapci. No. A ideme. 20 klikov, ja vám budem počítať. 1, 2, 3, 2. No, Hasan, prišli ste, dobre. Hasan, to vy ste mi dali 7 centov. 5. No, dokonca. Kde ste boli, Hasan? Však, v športku povedať. Ale tak vás počuť cigarety, počúvajte ma sem. Nie to, samo zdá. No, keď si prirátam ich 8 eur, čo je tá športka, plus 2 eurá, čo stojí cigarety, to akurát 5 centov sa mi zvýši. Robte, čo ste? No, Hasan, klamali ste ma, za to máte 2 zapisy. Ďakujem. Doma. A čo to je? Čo plakáte? Poďme ešte, ideme. 1, 6. Dobre, to na vás sa nedá pozerať. Stávame. Tak pozerám na hodinky. Už je koniec hodiny. Pomiak. Berte nástup. Všetci? Pozri. Asi to je bieda s vami, neskutočná. Keď len sedíte za počítačmi a vaše chrbtice nezvládajú nič. Vy ste prehnuté jak paragraf. Čo paragraf? Paragraf sa môže uraziť pred vami. No, chlapci, v dnešnej hodine nazdar. Prosím. Výborne. Pomiak, môžete ísť.
Ďakujem. Alfa.